Taktika slovenského týmu je jasná, spraviť všetko pre úspech Petra Sagana. Tak ako to je správené, je to dobré. Pôjdeme na Petra všetci a dúfame, že niečo sa podarí. Tých vrcholov tento rok už bolo viac a takisto svoje ciele, čo som mal, som si splnil. Takže toto už berem len tak, buď sa niečo zadarí alebo nezadarí, ale určite s touto sezónou som už spokojný. K výprave sa včera pripojili aj Martin Velič a Juraj Sagan. Som stihol kratší tréning a naozaj je to tu super zorganizované, lebo máme vlastne jeden menší hotel sami pre seba. Uvidíme v nedeľu, chceme podať všetci 100% výkon a dúfame dobrý výsledok. Pomáhať Petrovi Saganovi budú aj Matej Jurčo a Patrik Tibor. Je to pre mňa veľká čest, že som sa sem dostal medzi týchto skúsených chalanov a budem sa snažiť najviac pomôcť, čo mi budú síly stačiť. Máme jednoznačného lídra, na ktorého všetci pôjdeme, dokedy sa bude dať. Čo najdlhšie vydržať. Pekné to bolo, pozerali sme.